vám v rádiu Slovensko predstavíme našu národnú legendu z pohľadu najnovších výskumov. Nech platia Zemania zároveň všetkým iným dane a i zanedbané u nás vyučovanie zriadiť a popraviť. Oslávte s nami dvojsté výročie jedného z našich najväčších dejateľov. Čo nás neučili o Ľudovítovi Štúrovi, vám predstavíme vo fíčri Petra Turčíka už zajtra krátko po 10. Rozhlas a televízia Slovenska, Rádio Slovensko. Bolo 22 hodín. Najaktuálnejšie správy z domova a zo sveta. Rádio Slovensko, Rádio Žurnál. Zomrel nitriansky emeritný biskup Ján Chryzostom Korec, ktorý bol za totality pilierom tzv. Tajnej cirkvi na Slovensku. Uhrovci si pripomínajú dvojsté výročie narodenia Ľudovíta Štúra, v jeho rodnom dome sprístupnili novú expozíciu.